S končiacim sa rokom zostávajú posledné dni na preventívnu prehliadku u zubára. Mnohé ambulancie ale majú už termíny obsadené, keďže pacienti prichádzajú na poslednú chvíľu. Preventívna prehliadka zubného chrupu je pritom veľmi dôležitá. Bez nej si budete musieť na budúci rok u zubára všetko zaplatiť. Zubné ambulancie sú v týchto dňoch plné. Nechávať si to na poslednú chvíľu, a to je decembrový čas, je problematické z hľadiska toho, že zubní lekári sú vyťažení a väčšinou tie objednávacie doby sú veľmi dlhé. Preventívnu prehliadku treba stihnúť ešte do konca roka. Okrem kontroly chrupu môže odhaliť aj potenciálne riziko onkologických ochorení. My nevyšetrujeme iba zuby, ale vyšetrujeme celú dutinu ústnu. Je tam množstvo ochorení, ktoré sú dôležité včasný záchyt. Preventívne prehliadky sú bezplatné v zubných ambulanciách, ktoré majú zmluvy s poisťovňami. Zdravotné poisťovne nimi podmieňujú aj vyplácanie rôznych bonusov a príspevkov na zuby. Dospelí aj dieťa môžu v rámci benefitného produktu Peňaženka zdravia Maxi čerpať na zuby 120 eur každý rok, a to aj jednorazovo. Bez tejto prevencie nemôžu využívať našu najobľúbenejšiu výhodu zdravé zuby. Vďaka tejto výhode môžu získať ročne až 150 eur na zubnú starostlivosť. Unión zdravotná poisťovňa prispieva na starostlivosť o zuby až 150 eur ročne, pričom 100 eur je určených na ošetrenie u zubára a 50 eur na dentálnu hygienu. Dospelí majú nárok na preventívnu prehliadku raz ročne, deti dvakrát. Barbora Škulová, RTVS.